prvá kapitola od veršu 8 až do 17. Pieseň Šalamuna od veršu 8 až do 17. Poďme a pozrime sa, čo ženich hovorí svojej neveste. Veríš tomu, že my sme cirkev živého Boha? Pán Ježiš prebýva skrze Ducha Svätého v nás. My sme cirkev živého Boha. Boh je ten, ktorý je s nami. Amen. My sme Božie deti. Sme Božie deti? Sme Božie deti. Bože milované deti. Boli sme deti diabla. Boli sme deti tohoto sveta. Boli sme deti neposlušnosti. Boli sme. Ale teraz sme iní. Povedz jeden druhému, iný. Buď iný. Jedine, keď ty budeš iný, budú ľudia v tebe pozerať Krista, že ty si iný. 2. Korinským 5.17 hovorí, ak si v Kristovi, si nové stvorenie. A staré veci pominuli. Drogy, fety, automaty, ženy, klamstvo, podvody pominuli. A hľa, všetko je nové. A preto Pán Ježiš, on chce, aby jeho nevesta bola pripravená. Amen? Amen? No predsa, keď ide svadba, no môže byť nevesta nepripravená? A svadba je o 2 hodinky je svadba a nevesta ešte nevie, čo robí. Ešte nemá ani topánky kúpené, nemá nič, ani šaty nemá. Toto je dobrá nevesta? To je nevesta, ktorá si neváži ženicha. Neváži si svadbu. Ale my chceme byť nevesta. Povedzte to, my chceme byť nevesta, ktorá je pripravená. Po ktorú príde si Pán. Aleluja. A ja sa modlím, aby táto cirkev začala činiť to, čo hovorí ženich. A každá cirkev. Lebo každý znovuzrodený kresťan patríme do tela Kristovho. Takže vy ste tu, cirkev, Derby je cirkev a všade je cirkev. Amen. A počúvať, čo sa deje. A Boh si bude vytrhovať každého z každého mesta a každú cirkev, ktorá je znovu zrodená a z neho urobí veľkú nevestu. Veľkú nevestu. Len buď, nešpiň svoje rucho. Nedovol, aby tvoje rucho bolo špinavé. Ak je tvoje rucho plno škvrn, mám pre teba necilit bank. Vieš, tento svet má svoje prípravky, cilit bank, púr a neviem aké veci. A vyváže. Ale ja ti ponúkam krv Ježiša Krista. On vyčistí každú škvrnu. On vyčistí každú bolesť. On vyčistí každé zranenie. On vyčistí všetko! Halelúja! Amen! Halelúja! Gloria! Ešte sme nezačali a už Duch Svätý niečo robí. On už začal, on to začal. On začal aj bezo mňa. Tak poďme a pozrime si, čo hovorí tu Pán svojej neveste, svojej milovanej. Poďme. 8. verš. Počúvaj, čo hovorí k neveste, k telu Kristovmu. Hlas. Amen. Počúvaj dobre, už len začiatok, počúvaj. Hlas mojho milého. Amen, aleluja. Trošku to pripodobním tak. Vieš, môžeš ty prísť k mojej manželke a rozprávať, ona pozná hlas. No, manželky, poznáte hlasy svojich mužov? No, keď začne niekto hovoriť, Danajov. Je to tak? Je to tak? Každá žena pozná a každý muž pozná
ženin hlas. Je to tak? Je to tak? A my jako církev Božia, my jako církev Kristova na této zemi máme počuť hlas toho milovaného. A to je Pán Ježíš. Církev, nebuď hlucha. Nedovol, aby tento svět dával štupli do tvojich úch duchovných. Když někdo káže a ty máš štuple, sarpespenul, džugov, sartumepen, nadžanav. Štupli, tak, přesně. Špunty, a to je jedno, ale ďábel chce to dávat právě teraz. Tu sedíš a hovorí, máš un les. Ale já tomu prekazujem teraz mocno mene Ježíš. Nech sa dostane hlas. Amen. Nech sa dostane hlas mojho milého. My jako církev hlas mojho milého. Aleluja. Ďaká ti, Pane, že chceme byť tvoja církev, ktorá počúva na tvoj hlas. O bakro rešunem pro hlasu zle pastieri skro. A Biblia pala, ja ich poznám po mene. Prečo si tu dneska? Prečo si sa vrátil? Hlas Ducha Božieho ťa privedol k pastierovi, ku Kristovi. Vieš, prečo si tu? Lebo hlas Boží ťa tu priviedol. Aleluja. Viackrát si počúval a počúval si, lebo na. 1500 prekážky. 1500 dôvodov. Ale zomri pre tie dôvody. Zomri pre tie veci. Naštartuj ešte raz. Aleluja. Amen. Jeden deň v Božej prítomnosti je viac ako 1000 von. Amen. Jeden deň v Božej prítomnosti v Božom dome je viac ako 1000 v tomto svete. Dobre si urobil, že si prišiel na toto miesto. Jedno miesto. Si tu? Počúvaj, neviem. Skončíme kázne, alebo počas kázne príde Pán Ježiš. A ten jeden deň, ktorý si prišiel, si zachránený a spasený. Aleluja. Ale tu hovorí, teraz hovorí takto. Hlas mojho milého, hľa. To znamená, že církev, ona pozná jeho hlas. Hlas mojho milého. Amen. Tak ako hovorím manžel a manželka. Víš, keď už žijete viac rokov spolu, stačí, keď sa na ňu pozrieš. Víš, hej, tie roky to robia. Tie roky to robia, že až manželka a manžel toto vie pochopiť. Ste tu? Ste tu so mnou? Okoľko viac církev Krista? Okoľko viac nevesta Kristova má poznať to, čo hovorí Kristu? Ale niektorí zavreli svoje uši. Niektorí tento svet ich tak naplnil, ich uši, že musia ísť ku doktorovi, aby im prečistil uši. A ja ťa volám k doktorovi, ktorý dokáže čistiť. A to je Pán Ježiš Kristus. On dokáže to robiť. Aleluja. Tu hovorí, hlas mojho milého. Hľa, počúvaj. Hľa. Tu ide. A vieš, čo robí? Aha. Môj milý, hle, už se blíži. Přes. A vy tam nemáte hlas? Tam je nenapísané hlas? Slyšte, ne? Dej tam hlas. No, amen, halleluja. Církev potrebuje hlas. Amen, halleluja. Niektorí mi píšu, prečo tak on tam kričí? Lebo církev potrebuje hlas. Církev potrebuje hlas. Halleluja. Halleluja, bol jeden hlas, ktorý keď kázal, on bol na púšti, ale hlas sa dostával až do mesta. Z mesta ľudia prichádzali na púšť. To je hlas. Amen. To je Ján Krstiteľ. Aleluja.
buďme hlasom pre Krista. Cirkev, nebuď hlucha na hlas Krista. Ale do dneska povedz so mnou, ja chcem počúvať na tvoj hlas. Chcem počuť na tvoj hlas. Hlas môjho milého, hľa, tu ide. A teraz počúva, čo sa robí. Keď cirkev sa zobudí, keď cirkev počúva jeho hlas, keď cirkev spozná, kto je, vieš, čo sa robí? Tu ide a skáče vrch. Poskakuje po kopcoch. Skáče po vrchov a poskakuje po kopcov. Vieš, čo robí? Ja mám napísané, aký je to preklad, braček môj milý, Rohaček. Super, tu máš taký istáku, ja. Hľa, tu ide a skáče po vrchoch, poskakuje po kopcoch. Aleluja. Čo to znamená? Čo to znamená? Cirkev, ktorá počúva hlas. Cirkev, ktorá je zobudená mocno mene Ježiš. Aleluja. Milý prichádza a skáče si tam. Môže byť vrch, aký chce. Môže byť problém, aký chce. Neviem, čo ťa Boh dal do toho života, ale poskakuj s ním, ale. Poskakuj s ním, ale. Aleluja. My budeme skákať po vrchoch, ktoré dal diabol. My budeme potom skákať. My sa budeme radovať, lebo Pán sa raduje a skáče. A on sa raduje. Hlas môjho milého hľadu ide a skáče po vrchoch. Poskakuje po kopcoch. Neviem, aký kopec si mal, cirkev. Ale ja ti hovorím, že Pán je tu, ktorý každé kopce, ktoré diabol dal, každý problém, ktorý tu dal, všetko to, čo hovoria o cirkvi, všetko to, čo špinia cirkev, neboj sa, lebo hlas volajúceho je tu. A on každý vrch, každý problém, každé reptanie, všetku špinu, on je ten, ktorý si po ní skáče. Amen. On je ten, ktorý si potom skáče. A môžeš rozprávať, koľko chceš. Ale on je Pán cirkvi. A cirkev je tá, ktorá počúva na jeho hlas. Tak môžu prísť, neviem, koľko ľudia a chcú to zastaviť. Nedá sa. Nezastaviš Boha. Nezastaviš. Ani brány pekla smrti nepremôžu jeho cirkev. Aleluja. Ak máš kopec, ak máš problém, ak je niečo v tvojom živote, čo hovoríš, nedá sa, volaj toho, ktorý poskakuje po tých problémoch. Volaj toho, ktorý iba si skáče a raduje sa. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Aleluja. Neviem, aký kopec, aký vrch dal diabol do tvojho života, ale neboj sa, ak si ty tá, ktorá ten, ktorý počúva na hlas milého, tak s ním skačeme po tých vrchoch. Aleluja. Koľkokrát ťa chceli zastaviť, koľkokrát ťa zastavili, koľkokrát reči a slova a ohovárne a reptanie a neviem, čo ťa zastavilo. To sú kopce. To sú kopce. Ale cirkev, neboj sa. Lebo hlas milého, on si poskakuje potom. On si skáče po vrchu. Ja verím tomu, že Pán to všetko pozdvihne. Malé stadočko, nebojte sa. Pán vás vidí. Ideme ďalej? Takže tu hovorí hlas môjho milého. A teraz prichádza nevesta. Tu hovorí ženich. Teraz hovorí nevesta. Počúvaj, čo hovorí. Môj milý. Môj milý. Máš ten čas, keď s ním hovoríš, Debla, tu sa obmíro. Debla, me bia tu naši ďak. Pane, ty si ten môj. Cirkev, hovoríš to? Ako cirkev. Ako vzťah s ním, ako samotný doma, Bože, deťa, môj milý, môj milý, môj milý je podobný srne, alebo mladému jeleniu. Vidíš, ako cirkev vidí ženicha? Amen. Mladý jeleň, ktorý keď prichádza,
aby ten jeleň, víš, že jeleň v lese je korist pre iné zviera. Viete o tom? Ale ten jeleň, keď robí jednu vec, tak ten, to druhé zviera, ktoré je silnejšie od jeleňa, zrazu stratí ten pach. Víš, jeleň hovorí, on sa musí ísť, keď ide do vody, tak zrazu, čo sa robí? Ten pach toho zvierača, ktorý ho chce zjesť, sa stratí. A ten jeleň vychádza naspäť von z vody, čistý. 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 Môže otočiť, neviem, aké zviera. Skače, môj milý je podobný srne, alebo mladému jeleniu. A vieš, čo s tým chcem povedať? Počúvaj veľmi dobre. Ty a ja, ako cirkev, my potrebujeme akoby ten jeleň. Ten mladý jeleň, ktorý sa o seba stará a nevonia po tomto svete, ale sa čistí skrze krv Ježíša Krista. Halelúja. Vieš, a tá voda je symbol na krv Ježíša. Tá voda je symbol na ponorenie v duchu. Cirkev, potrebujeme to. Byť ako jeden mladý jeleň. Halelúja. Poznáte Božie slovo, čo hovorí o jeleňoch? Cirkev, my potrebujeme, aby sme neboli korist pre tento svet. Ľudia, svet na teba budú ukazovať. Ale my ako jeho cirkev. My ako jeho cirkev. Amen. My nechceme páchnuť po tomto svete, ale my chceme páchnuť po Kristovi Ježišovi. Amen. Amen. Po jeho svetosti. Po jeho svetosti. Jeme ďalej? Chceš ísť ďalej? A počúvaj, čo hovorí. Hľa, tu stojí za našou stenou a nazerá cez oblaky a díva sa cez, čo je tam napísané? Cez mreže. Hľa, tu stojí za našou stenou, nazera cez oblaky a divá sa cez mreže. Ja som rozmýšľal na to, že mreže. Mreže. Prečo? On sa pozera cez oblaky, ale potom sú tam aj mreže. Prečo? Keď sa pozera cez oblaky, vieš, Boh sa pozera teraz na nás. On sa pozera na nás. Z neba si kontrolovaný. Nebo ťa kameruje. Vieš, my máme svoje kamery, ale to sa zničí. To sa zničí. Ale keď ťa nebo nahráva, to je až na veky. A vieš prečo? Lebo raz, keď prídeš pred Bohom, tam nebudeš mať čo hovoriť, že tam je na džáňom. Tam ti Pán ukáže. Pozri, ako si žil. Koľkokrát si mal šancu? Koľkokrát si mal šancu sa navrátiť naspäť? Nechcel si. Pre svoje pole, pre svoje majetky, pre toto a pre tamto a tak ďalej. Ja sa modlím, aby tie mreže boli odstranené mocno mene Ježiš. Aby cirkev nežila pod nejaké jarno a otroctvo ľudí. Aby cirkev nebola vedený ľuďmi. Aby cirkev nebola dirigovaná ľuďmi. Keď niektorí prídu do zboru a chcú aj pastora vymeniť. Ješ?
toto by mal robiť, toto by mal robiť, toto by mal robiť. Ty sa modli, aby mu Pán dal múdrosť, ako to má robiť. Ješ, a tie mreže dneska musia byť odkryté aj z tvojho srdca, aj z tvojej mysle teraz. Lebo on sa pozera z oblakov a on sa pozera na svoju cirkev a on sa pozera do tvojho srdca. A vieš o tom, že pred Bohom je všetko odkryté? Vieš o tom, že pred Bohom si odkrytý? Aj teraz tvoje myšlienky sú pred Bohom odkryté. Povedz jeden druhému, si odkrytý. Boh ťa pozerá. Boh ťa sleduje. Boh ťa sleduje! Túto izbičku, nikto nevie o tej izbičke. Ja mám ešte jednu izbičku, kde si robím, čo chcem. Tú izbičku, kde si robíš, čo chceš, odozdaj Pánovi. Vieš, to sú mreže, ktoré chce Pán odstraniť. A on chce, aby si mal priamy kontakt s Bohom. On nechce mreže. On nechce nejaký múr. Izaiáš 59:2, 1:2. Odstraň všetko mocno menej Ježiš teraz. Nebuduj si nič. A vnímam, ako to robí teraz Duch Svätý. Vo tvojej mysli bolo niečo zaviazané. V tvojej mysli boli nejaké mreže, ktoré tam diabol chcel a stavial si. Ale dneska sa to zbúra mocno menej Ježiš. Dneska sa to zbúra mocno menej Ježiš. Cirkev, počúvaj na jeho hlas! Lebo on si skáče po vrchoch, lebo on je ten, ktorý pozera na teba z oblakoch, on je ten, ktorý pozera do tvojho života. A pred ním sme odkrytí. Pred ním som odkrytý. Halelúja. Dneska musia každé mreže mocno menej Ježiš padnúť. Teraz z tvojej mysle preč. Z tvojho srdca preč. Kerabasitala. Amen. A teraz 10. verš hovorí, môj milý, čo robil? Môj milý sa ozval. Aleluja. Môj milý sa mi ozval. A povedal mi, nože staň! Staň! Aleluja. Počul si už niekde v Božom slove toho slovo? Staň! Konečne staň. Nesed si vo svojom kresle pohodlnosti. Staň! Staň pre Ježiša Krista! Hovorím ti, staň! Amen! Bože slovo hovorí, miesto Krista hovorím, smierte sa s Bohom! Staň! Aj keď niektorí ťa tlačia dole, život, ťažoba, problémy, skúšky, diabol, okolnosti, dokonca vlastná rodina, možno muž, možno žena ťa tlačí dole. Ale ty staň. Postav sa v Kristu Ježišovi, amen. Postav sa a staň, amen, aleluja. Toto hovorí svoje cirkvi. Môj milý sa mi ozval. Amen, aleluja. Cirkev potrebuje, že by sa ti Pán ozval. Cirkev neží v zákonníctve. Cirkev neží bez Krista. Neploďme Izmaela. Musíme plodiť Izáka. Nebuďme ako Saul, ktorý si ho ľud postavil. Buďme ako Dávid. Ste tu? Ste tu? Môj milý sa mi ozval. Aleluja. Ja sa modlím práve teraz mocno menej Ježiš, aby keď pôjdeš, keď si tu teraz a pôjdeš domov a neviem, kde budeš, nikdy si to nezabudol, že on je ten, ktorý chce s nami rozprávať. Amen. Môj milý sa mi ozval a povedal mi, nože vstáň, moja priateľko. Vidíš, ako on ju vidí? A ešte je napísané, moja krásna, poď. Moja krásna, poď.
Pán Ježiš hovorí svojej